Zdravím vás, moje meno je Filip a som zakladateľom Fajpa Production. Zdravím vás, som Filip, zakladateľ Fajpa Production. Čo je na tom kur... Staň to seriózne, poslucháči. Čo je na tom? Vypni to vám to. Nemáš sluchatka? Moje meno je Filip. Zdravím ľudia, moje meno je Filip. Ešte máš. Zdravím ľudia, moje meno je Filip a som zakladateľom Fajpa Production. Bez ďalších Opäť kávač. Zdravím ľudia, moje meno je... Nezabíjte. Pozri sa na to, vidíš to? A to je vlastný problém tohoto všetkého. To pojel, keď príde a budú to... Buď rád, že som sa netrafil. Alebo nás môžete podporiť jednorázovo na našej webovej stránke. Cez sirénu hovoríš? Alebo na... Tieto finančné prostriedky budú použité na novú... Ja to robím, chcem! Samozrejme, tí, ktorí prispejú, budú mať prístup do technickej alfy a budú mať aj rôzne iné bonusy. Poslednú vetu si mal povedať. Jak to bolo? For us, they will receive special access. All the fundings will be spent on očekávaniu. All the fundings will be spent on new software, licenses, hardware. Of course, for those who Čo? Ešte, ja neviem, počkaj, koľko som mal? 17, to je 3 roky, 4 dozadu, keď som bol na jatar. Vieš, jak tak tam. Hello, my name is Christian and I am the co-founder of the Fajpa Production. Fuck! Christian and I am the co-founder of main project, an RPG game called Fuck My Life. Yeah? Or if you want to fuck my ass, what does here on our main page. Of course, for those who donate, there will be special access to the Early Alpha. To bolo fakt, jak som to počúval, tak samé zložité výrazy, voloviny a Early Alpha, vieš proste, že... If you like this project, you can support it. No nezabij tých debilov, ktorí kurú... Zapravete, miera otvorete, v more to se potopete. Okay.